Tak, čaute kamaráti, zdravím vás pri ďalšom videjku a toto len také rýchle zhrnutie, o čom bude dnešné videjko. Takže ukážeme si taký parádny nožiček od Cold Steelu, tu mám taký skúšobný papier. Hopa, hopa, hej, ostrý jak britva. Potom si zrobíme súťaž od ten nož Ruik, hej. Tam mi tak dopísal aj názov, že ak správne sa vyslovuje, samozrejme, že som zabudol. Takisto brutálny nožik na ložiskách, krásny, nepoškodený, hej, tiež ostrosť neskutočná. Ten nechám doma, ten tam nebudem brať, lebo na tom sme testíky robili, sme si ho ukázali, takže zoberiem len ten, presunieme sa do lesa, no a ideme na to. Takže, čo viac dodať? Kto chce získať taký nož, určite zostaňte do konca, aby ste videli, aké budú podmienky súťaže. Budú úplne ľahké, takže nebude mať problém nikto. Ideme na to! A ja už šlapem, kamaráti, ale momentálne stojím. Chcel by som ísť niekde tam do hôr, tam kde mám terče, že by som mi trošku zatrenoval, kde vám ukážem ten nož, len dúfam, že som ho nezabudol, že som ho hodil do ruksaku, bo nechce sa mi ísť nazad. Ale nevadí, hlavný cieľ tohto večera je užiť si večer a zrobiť tú súťaž pre vás. No a tiež tu mám termo. Bez toho v noci ani na krok. Koľko toto termocipána sa nasvietilo, koľko s ním som napozeral a toho už mám roky. A vôbec nebadám žiadny pokles tej baterky, takisto jak v tých Garminách. Úplná topka, úplná pecka. Ale celkom by ma zajímalo, že či by sa v tom dali vymeniť baterky. Teraz toto nové modely už sú robené tak, že si viete baterku vymeniť aj sami. Ale či v takom modeli, že či by sa to dalo vymeniť takde v servise, že či by to vedeli zrobiť, či nie. Ale hovorím, zatiaľ nebadám žiadny pokles energií, takže úplná pecka. A úplne mi aj toto vyhovuje dostačujúce úplne, však vidíte sami tie zábery, čo vám tam dávam. Ale uvidíme časom, možno upgradujeme na dačo lepšie, silnejšie, že by bol ešte čistejší obraz, lebo už toto nové už majú peckové také čisté obrazy, že koniec. Lepšie rozlišenie samozrejme, no ale ideme prepnúť na červené svetlo a ideme popozerať aj tu, či nebude dáka zver. Natočím vám trošku ohňostroj, ešte Silvestra není, ale kde to je? Hopa. Koniec. Vianočný stromček. Už pripravený na export. No a ja teraz musím, kamaráti, toto tu vyšľapať. Ten kopec, čo mi zoberie trošku energii. Ale nevadí, pomaly, kľudne. Jak sa vie, že pomaly ďalej zajdeš, ale ak tam prídeš, už nič nenájdeš. Takže asi tak. Opa. Šmíka sa fest. Už teraz aj trošku pritúlo. V noci už má byť minus. Cipana, a tu čistý ľad. Hopa. Tam, kde kamene, to už normálne prituhnuté. Musím dávať pozor. Dúfam, že tu nacáhnem. Čo by nebolo prvý ani posledný raz. Takže tu ste mali možnosť vidieť vysokú zver. Tam ležala, na mňa zazerala, potom sa v pohode postavila a odkračala preč. Zajímavé, keď tak pozeráte s termom, hej, ste v úplnej tme a zrazu pozeráte, že nejaká hlava na vás pozerá.
Horšie by bolo, keby tá hlava bola okrúhla s malými ušami. Že by tam bol medveď. To už by bolo horšie, no. Ale o to zajímavšie, nie? Takže tu hneď pri terčoch ležal ten srnec. Dobre. Ja si tu pripravím kamerku a ukážem vám ten nož. Potom si trošku zatrénujem. OK, záznam nám beží. Ešte raz pozrieť. Hej. Takže kamaráti, jedná sa nožiček o zatvárací nožiček od značky Cold Steel a je to Cold Steel Luzon. Vyrába sa v dvoch veľkostiach, toto je tá menšia verzia, potom je väčšia verzia, ktorá sa volá Large a to už je riadny nožičisko, objednal som aj ten, takže potom si ukážeme. No a nožiček vyzerá tak, hej, samozrejme spona na opások alebo na kapsu. Viete ho otvoriť 4 spôsobmi, buď klasicky, pozrite tu, aký je krásny ten nožiček, to fakt nádhera, tu má pekný zárez, hej, poiska, aby ste ho zavreli. Ale na poisku máte ďalšiu poisku, tým pádom už túto poisku nedáte dolu a máte z toho jak pevný nož. Hej, takže poiska dole. Takže dá sa ho otvoriť tak, potom dá sa otvoriť tak. Dá sa otvoriť tak, že ho máte v kapse a len ho vyťahnete z kapsy a ho máte otvorený. A potom ho viete otvoriť aj tým môjim spôsobom, len mám teraz mrznuté ruky, tak neviem, či sa mi to podarí. Hej, ale podarilo sa. Na parádu. Takže nož, ktorý sa dá otvárať 4 spôsobmi, úplná pecka. Nož je veľmi krásny, veľmi sa mi páči na ňom to, že tie oceľové platy, ktoré sú tu, sú veľmi hrubé. Takže ten nož určite aj dačo znesie, samozrejme na ložiskách, krásne otváranie, úplná pecka. Jedna nádhera. Fakticky popis toho noža si viete nájsť na internete, že čo vlastne, z čoho sú tie materiály. Ale cenovo sú veľmi dostupné, či už to tá verzia, alebo tá veľká verzia, ale fakt tá väčšia, ten large, čo je, tak to už je riadny nožičisko, čo si aj ukážeme. Ja som videl tam testy, jak s tým sekali a toto už skoro jak mačeta. A za takú parádnu cenu sa to dá kúpiť, hej. Ale ten menší zase má výhodu v tom, že je fakticky taký praktický, môžete ho mať furt stále pri sebe, hej. Krásny nožiček a tiež veľmi dobre sa drží tým, že má tú ručku dosť hrubú, širokú, takú fajnú, hej. Takže dobre sa drží v ruke, fakt. Úplná pecka. Veľmi dobrý nožiček a veľmi krásny, pozrite sa. Pozrite sa na to sami, lebo ja nevidím nič, bo si svietím do očí. Ja nevidím absolútne nič. Takže tak, na parádu. Taký krásny nožiček. Ostrý jak britva, to ste videli sami, čo som vám doma ukazoval. Fakt, nádhera. Krásne spracovanie. Tá špica, ten hrot, fakticky tvár toho noža, by som povedal, že to je tvár bovy. Hej. Ale nádhera, fakt. Veľmi dobre sedí v rukách a vidíte, že ja ho mám tu v ruke a ešte ručka ide smerom dolu, ešte pokračuje ďalej, takže aj pre veľké ruky, hej, pre veľkých chlapoch určite, a keď nie, tak si kúpte potom tú väčšiu verziu, ale aj ten je úplne perfektný a hlavne to je super, že je praktický. Hej, dáte si ho do kapsy, hoci kde, hotová vec. Takže tak, na parádu. No, hodíme si tam nože. Bum. Spodný terč trafený, teraz vrchný. Bum. Myslím, že krása. Poďme sa na to pozrieť. Takže spodný terč, stred, vrchný terč, stred. Paráda. Na čo vám ukážem?
Teraz druhý. A ja už šlapem kamaráti dole. Idem z hory dole. Tu už nie je tak chladno. Tam hore už normálne mrzlo, už bolo premrznuté tam. Trošku som si zahádzal, ale pri baterke hádzať, tak to je katastrofa, hlavne už na tie väčšie vzdialenosti. Nevidím nič, takže pôjdem trénovať na halu, zoberiem si reprak, pustím si tam hudbičku a môžem si kľudne hádzať na pohodu kľude. Takže pôjdem trénovať tam. No a k tej súťaži, kamaráti, podmienky úplne jednoduché. Stačí, keď mi hociaký komentár napíšete po toto videjko, či sa vám videjko páčilo, alebo či sa vám páčil ten nožík od Cold Steelu, ten Luzon, čo som ukazoval teraz, alebo či sa vám páči ten Ruik, ktorý môžete vyhrať, hej. Proste hociaký komentár a automaticky budete zaradení do žrebovania. Takže zver asi Češko budeme vidieť, keď tuše tak štríľa. Tak šupy riadne, no. Škoda, bo nebudeme vidieť už nič, ale aj tak príroda nám bola štedrá, mali sme možnosť tam vidieť i vysokú, i toho srnca potom. Možno plašia medveďa. Dúfam, že bude utekať rovno môjim smerom. Či vidíte, jak sa to leskne? Ale už fajne mrzne. Už mrzne, konečne mrzne. Dáme väčšie svetlo, možno lepšie to uvidíte. Už aj počuť. Takže paráda, podarilo sa parádne mi natočiť vysokú. Úplne blízko som bol pri nej, čo ste mali možnosť vidieť, krásne zabery. Paráda, pekne pomaličky som sa priblížil, nádhera. Takže vidíte, nebojí sa ani strelby, čo tu bolo počuté petardy, jak strelali a šupy riadne boli. Takže úplne na pohodu, krása. A to tam som videl, čo také fakticky, to tie pasy tu boli. Čo tam vzadu bolo vidno tú vysokú, tak som si nadbehol z druhej strany a pekne som to natočil. Paráda. Viete, aký to parádny pocit, keď tak pozorujete, ste blízko a normálne počujete, jak dýcha, jak funí. Nádhera. Paráda toto je. No a ja už, kamaráti, šlápem domu, takže videjko je na konci a dúfam, že aj také sa vám páčilo. Napíšte mi tiež, či sa vám páčil ten nož od toho Cold Steelu, ten Luzon. Ja som, hovorím, objednal už aj tú veľkú verziu, čo sa veľmi teším, lebo fakt, že brutálny nož, čo si potom aj ukážeme, pozrieme sa na neho poriadne. No a kto by mal záujem tiež o ten nož Ruik, ktorý bude v súťaži, napíšte hociaký komentár, automaticky budete zaradení do súťaži a potom buď v ďalšom, alebo ešte ďalšom videjku necháme, aby sa zapojilo viacej ľudí.
Takže dáme si nejaké 2 videjka a potom tam dáme vyzrebovanie tej súťaži. Takže videjko končí, ale čoskoro sa vidíme pri ďalšom. Čaute!